Miesto, kde voda premieňala železo na meď a slovenské bohatstvo ovládlo svetové trhy. Špania dolina, Herengrund. Horské sídlo, ktoré v útrobách zeme skrývalo poklad starší než samotné dejiny. Keď sa v 15. storočí spojil vizionár Ján Turzo s kapitálom Fuggerovcov, vytvorili mediarský kolos, aký svet dovtedy nevidel. Boli prví na svete. Práve tu baníci dostali 8-hodinovú pracovnú dobu, lekárskú starostlivosť a prvé dôchodky v histórii ľudstva. Špaňodolinská meď necestovala len do Európy, plavila sa do Indie, Číny a dokonca aj do Ameriky. Legendárna cementačná voda tu skutočne robila zázraky. Usadzovala meď na starom železe a vytvárala vzácne špaňodolinské poháre. Herengrund. Príbeh o medi, striebre a pokroku, ktorý navždy zmenil svet.